Zdravím vás do nového videa, som tu s Damianom. Čau. Budeme hrať Game of Squad na Alejovej. Dobre, dáme kameň, papier, nožnice, prvý bude kameň a hráme do jedna. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Ok, zadávam prvý a zadám mu triple whip na tamten bank. Yes. Ja zadávam finger cez roh na pyramíde. Trošku skačí. Takže máme sko a zadávam Damianovi brief flip v tomto rádiuse. Takže ide Damian. Ja skúsim kickless whip na bank. Takže Damian failol jeho set a ja zadám kickless na tamten rádius. Pekne. Ja zadávam 2 hill na bank. Takže double hill som dal. Zadávam Damianovi kickless whip na rádius. To bude zaujímavé, lebo som to nikdy nedal na rádius. Prvý pokus. Je sketchery, dokáže dopadá sketchy. Škoda. Takže mám S-ko, aj Damian má S-ko. A zdáva Damian. Skúsim invert na bank. Skoro. Takže Damian nedal invert a ja mu zadám opo finger z bangu. Takže mám SC, lebo som to nikdy neskúšal. Takže kozy pritvrdíme, dáme Damianovi whip front scoot v rádiuse. Takže som skončil. Takže skončili sme game, zadne som dal whip front scoot na prvú. Takže Damian prehral. Dobrá hra. Takže keďže video by bolo moc krátke, tak dotočíme také čiliky, taký pojazdík. Ajajaj! Ajajaj! Co? Insane.
Ďakujem za pozeranie videa a ďakujem Damianovi za točenie. Lúčim sa s vami na budúce. Čaute.